Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u môjho nového videa. Budeme natáčať Pressure. Joinol sa na mňa aj môj kamarát, takže bude to aj s mojim kamarátom a dúfajme, že nám to vyjde. Teraz je Killer Noli, takže keby sa nám ho podarilo backstabnúť, tak by to bolo najlepšie, aby sme mali čo najskôr druhý život. Dobre, podarilo sa nám backstabnúť a zachrániť teammatea. Takže... No, ale ten teammate zomrel, nevadí. Tu je môj kamarát, to je ten druhý two-time, tu vedľa mňa, čo okolo mňa beha. A on za ňo nevedel hrať, ale učil som ho, takže nech ukáže svoje skilly. A no Gabko! No, takže, keď kvôli tomu, že on ho backstabol, tak má polku oblation. Takže ešte raz, keď ho backstabne, tak má druhý život. Má strašne málo, takže by sa hodilo, keby ten Elliot mu hodil pizzu. Fuck. Nie? Prečo ja? Je po mne. Dobre, není. Není. Tak toto je strašne tesné. Musím prežiť 15 sekúnd a môžem backstabnúť znova. Ale pôjdem ku týmto pastiam tapa. No a tie pastie absolútne nefungovali. Takže musím sa sústrediť na džúkovanie. A keď sa budem sústrediť na džúkovanie, tak to znamená, že by som mal byť v pohode! Nie som! Kurník. Dúfajme, že môj kamarát má Ale no tak. Takže pozerajte môjho frenda, klačuje Last Man Standing, takže uvidíme, ako to vyjde mu. Nevyšlo mu to, nevadí. OK, no, takže tu nás si dáme rituál a ideme robiť generátor. Level 57 na two-timeovi. Dobrý. OK, ten noob dostal poriadnu bínu, ale možno mu nejak pomôžem, keď ho nájdem. No dobrý. OK, vezmem si tú pizzu. Môj kamarát bohužiaľ mysol, takže teraz on je tu na. No, dúfajme, že nám to vyjde. On dal tú pizzu. On robí, že mafioso. Backstab! OK. Neviem, či to je komplimentári, ale nemusíš ma zabíjať za to. Pizza. Zoberiem ju. OK. Je tu na môj... Tu sú až traja kamaráti. Nevadí. Ja som vám už ukázala, že ktorého, takže...
O nie. O. Gest, pomôž mi! Ďakujem, Gest. Ten Gest je môj teraz práve môj zachránca. Nie, daj mi tú pizzu! Ten Elio dal tú pizzu radšej tomu Gestovi. Takže... A bohužiaľ ten Gest zomrel. Takže som Bam! Backstep. Dobre, ľudia, mám druhý život. To znamená, že to bude dobré. Takže aj keby ma zabil, tak mám druhý život. Takže nezomrem, takže... Oh! Jau to boli. Neviem prečo to tak boli, ale ten Walk Speed Override fakt boli. Asi by som mal zdrhať, predpokladám. Áno, mal. Oni. Ja som myslel backstep. Dobre, mám druhý život. No, takže mám druhý život, ale mám iba 40 životov a podľa mňa si ma nechá na Last Man Standing, kvôli tomu, že mám iba 40 životov, tak možno nie. Možno si ma nenechá, no. Ide po mne, lebo potrebuje čas. A zo mňa dostane čas rýchlo. Ale bohužiaľ nevyšlo mu to, takže... Čaute ľudia, toto je koniec videa.